Ahojte všetci, vítajte v najnovšom videjku, vážení. Prepáčte, že som nepridal nič nové absolútne, viem, že ste čakali na niektoré tieto nové videá, ktoré som aj pridal, že fotku, ale potrebujete na to správny čas, správny deň a správnu chvíľu. A dnes je presne ten deň, kedy vám odprezentujem to, čo mi prišlo. Či je to dobre a či to není dobre a ako sa s nimi brúsi a ako sa s tým nedá brúsiť a čo ku tomu zrobiť, že by sa s týmito tenučkými panelmi by sa dalo dobre nabrúsiť nož. Vítajte, vážení, ak sa vám videjku bude páčiť, tak buďte takí dobrí, hoďte jeden odber, like, zdieľaj kamošom, že čo zás to ten košický brúsič objednal na skúšku. Máme tu napred sebou, vážení, zrnitosti 200, 400, 800, 1500 a 3000. Tieto zrnitosti som si objednal kvôli tomu, lebo si myslím, že úplne nám to stačí pre jedno brúsenie, ostrenie vašich nožov, lebo bežné domácnosti majú klasické nerezové ocele, nie sú ani až tak tvrdé, na ktoré vám úplne budú stačiť takéto zrnitosti. Ešte predtým, než by sme začali brúsiť, vám ukážem, že tento nož je ozaj tupý. Preto vám poviem hneď, ktoré zrnitosti vám budú stačiť na ostrenie vašich nožov. Samozrejme všetky. Týchto 5 zrnitostí, vážení, som si objednal z AliExpressu za komplet 17 eur aj s poštovným. Čo potrebujeme vedieť o týchto brúsnych paneloch? Ako vidíte tu pred sebou, každý jeden takýto tenučký panel je dosť tenký a robí vám trošku miernu problematiku ešte predtým, než by ste začali nejak brúsiť vaše nože. Ale bohužiaľ mi predajca nenapísal nikde, či sa odporúča nejaká voda, olej, mydlová voda, nič. Takže tým pádom potrebujeme sa nejako sám vynájsť. Ja si myslím, že nič nepokazíme s tým, keď budeme používať nejaký taký olej, minerálny olej, a si myslím, že predĺžite životnosť vašich brúsnych kameňov. Ale čo nerobte? Nepridávajte na tieto brúsne panely žiadnu vodu, pretože každá voda je iná a sa vám môže vytvoriť časom fľak na každej jednej ploche tu z týchto brúsnych panelov a tie fľaky, ktoré sa vytvárajú potom, ako sa s nimi ostrí, tak sú zlé fľaky. Tie fľaky sú tie, ktoré vám upchajú pory týchto brúsnych panelov a to je zlé, lebo nemáte funkciu ani toho brúsenia a tým pádom stráca brúsny panel svoju hodnotu a neumožňuje vám ani tak dobre ostriť, lebo už tá zrnitosť reálne je upchatá. Ďalšia vec, ktorá je mydlová voda, sa pri niektorých brúsnych diamantových takých paneloch sa odporúča, ale pri týchto rozhodne je najlepšie na sucho. Preto ak máte strašne zničené nože, predajca, ten, od ktorého som si ja objednal, má od 80 zrnitostí až po 3000, ale 80 už fakt je pre extrémne zubaté nože a extrémne zničené nože. Keď ich máte, tak si objednajte, ale keď nemáte zničené nože, ale fakt ako tento, že ešte mierne, tak si objednajte od 200 a postupujte až po 3000. Vidíte tu na týchto všetkých paneloch, že sa nachádzajú tam také rôzne čiarky hore dole do každej strany. Na čo sú tie čiarky? Tie čiarky boli vytvorené na to, je to trošičku aj taký dobrý náš marketingový ťah na predaj ináč týchto brúsnych paneloch, pretože není tam celá plocha vytvorená diamantovou vrstvou, ale tam tie panely, ktoré sú vlastne tie čiary, sú na to, aby zachytávali odpad po brúsení a všetko by padalo do týchto malých dierok. Tieto ináč kombinujú zhodu náhod aj pri takýchto klasických brúsnych paneloch a si myslím, že šikovne to vymysleli. Ale ako s nimi brúsiť, keď sú také tenučké, no dajme všetko bokom. Ako vidíte, mám tu ešte pred sebou moju Parkside, túto z brúsky Parkside ešte stojan. Chvála Bohu, že som ho nevyhodil, ale z toho všetkého budete potrebovať iba gumu, ktorá vám drží brúsny kameň a takisto vám bude slúžiť pri týchto brúsnych paneloch diamantových. Ako? Na to, aby sme vedeli brúsiť, vážení, obojstranne a využiť z našej brúsky fakt, že maximum, tak urobte to tiež tak. Všetky odkazy na tieto panely, všetky odkazy na magnety vám prihodím, vážení, do popisu. Nebojte sa, všetko tam budete mať. Máte tu jeden magnet, ktorý tu prihodíme do jedného rohu, druhý dokopy vlastne 4. Tu máme zrnitosť 400, s ktorou zrnitosťou budeme dneska začínať a brúsiť náš nôž. Na 400 na druhú stranu si prihodíte 800, napravíme si a už zrazu máme obojstrannú brúsku
s ktorou fakt, že vieme naostriť nož a jednak není to ani tenučké, nebudete si prstom obťahovať po stole a budete môcť si to len otočiť a zmeniť zrnitosť, zvýšiť si zrnitosť. To isté ináč, keď urobíte, že objednáte si 4 až koľko dokopy 8 týchto magnetov, tak viete si vytvoriť to isté na všetkých a všetky budete mať krásne obojstranné. A čo s tou gumou? Táto guma musí byť protišmiková. A keď máte inú gumu, tak použite inú gumu. Keď máte kožu, tak tam položte kožu. Samozrejme, netreba sa toho bať. Hlavne ide vám o ten efekt, aby sa vám tento brúsny kameň nešmykal a nešúchal o nič. Aby sme si ešte vedeli šetriť našu zrnitosť, tak si pridáte do gumy. Žiaľ, nenapísal, ako som spomínal, predajca, či sa odporúča tam nejaká voda alebo nie, tak nebudeme brúsiť s vodou, budeme brúsiť úplne na sucho na týchto paneloch. Keď vy budete používať oleje, ktoré sú extrémne husté, tak vás vopred upozorňujem, že zničíte svoje kamene. Vaše brúsne tieto panely nebudú mať takú funkciu, akú by mali mať. Tým pádom budú všetky pory upchaté, zrnitosti nebudú mať žiaden význam. A ako vidíte, tu nás sme si do toho pridali a keď budeme brúsiť, tak nebude sa nám nič šmýkať. Ideme brúsiť. Videli ste, dá sa aj s týmto nabrúsiť nože, akurát musíš si nejaké tie praktiky a spôsob nájsť na to, ako správne s tým brúsiť a ako, že by si mal svoje pohodlie počas ostrenia. Videli ste na paradajke, nož je ostrý a si myslím, že ukončovanie aj pri 1500 podľa mňa do bežnej domácnosti by vám úplne stačila. Nepotrebujete až 3000, ale keď chcete mať luxusnejšie nože, tak odporúčam. Ak sa vám video páčilo, hoďte jeden like. Majte sa krásne a ostré nože vám prajem. Ahojte.